I keď sa pečenie medovníkov najčastejšie spája s vianočnými sviatkami, v našej nasledujúcej reportáži uvidíte, že tomu tak vôbec nemusí byť a medovníky môžu vaše domácnosti zdobiť počas celého roka. Záverečná výstava medovníčkov pani Molčaniovej sa konala v Podukliánskom osvetovom stredisku vo Svidníku pri príležitosti jej životného jubilea. Pani Mária Molčaniová sa pečeniu medovníčkov venuje len 5 rokov, i keď pri pohľade na množstvo krásnych kúskov, ktoré vytvorili jej šikovné ruky, to môže znieť až neuveriteľne. Viac ma zaujali trojrozmerné veci, tých sa priamo vyžívam. A tie trojrozmerné veci je taká výzva, ktorá dokážem to, zvládnem to, podarí sa mi to a to je vlastne taký balzam na dušu a zvlášť to ocení zákazník, ktorý si tieto veci objednáva. Mňa veľmi oslovil taký zvláštny medovníček, tak nádherne zdobený a ja som dovtedy skúšala, kým som neprišla na celú techniku zdobenia. No a potom už nasledovalo len cibrenie, brusenie, vytrvalosť, pevná ruka. V bežnej komunikácii sa používa výraz medovník i perník. Je teda medzi nimi nejaký rozdiel? Medovníček je vyslovene ako náš slovenský názov, perníček je český. Lenže v gastronomii, aspoň tak nám to bolo povedané, medovníček je meký a perníček je tvrdý. Takže ja vlastne robím perníčky, ktoré vydržia aj niekoľko rokov. A keďže sme v predveľkonočnom období, chceli sme vedieť, ako dlho trvá vytvoriť takého krásneho veľkonočného zajaca. Ten vám musí najprv sa poriadne upiecť, to je veľmi dôležité, pretože musí byť ten perníček dostatočne vytvrdnutý, aby vo svojej fantázii rozmýšľate, ako ho ozdobiť, aby bol taký suprový, aby zaujal ľudí tu na výstave, ale v prvom rade, aby som aj ja s nimi bola spokojná. Zaujímalo nás je naťahovanie krajky na veľkonočné vajíčka. Niekto si myslí, že mám dáku šablónu, natiahnem polevu a už je hotové. To nie je vôbec pravda. Najprv musím naťahať zvislé linky, tie musia uschnúť, potom ťahám kolmé linky, až ak mi všetko uschne, tak vkladám jednotlivé vzory čipky. Tieto perníky, to je ozaj správny názov bol na tej pozvánke, že to sú perníkové skvosty. Každý jeden perník rozpráva o úžasnej láske, dobrote srdca, trpezlivosti a ja si myslím, že každý jeden perník priniesie so sebou radosť tomu, to je ním obdarovaný. Ten perníček samotný, to je veľmi náročná práca, treba mať na to trpezlivosť, ale moja dcera, 13-ročná, myslím si, že pochytáva od babky nejaké zručnosti, takže asi ona možno bude v tom potom pokračovať. Sú to úžasné veci, no treba ju obdivovať, lebo to už len fantáziu vymyslieť niečo také, aby človek mohol realizovať, tak už len na toto treba, hej, čo si vydať a ešte aby to aj urobila, no veľmi krásne veci, skutočne, klobúk dole a tešíme sa, že ju máme. Som ozaj obdarená svojou fantáziou, že nemám problém. Same nápady sa vám hrnú do hlavy a vy sa snažíte toto všetko, čím ste obdarovaná, dať to na svoj perníček a potešiť tých všetkých svojich blízkych, ktorých máte vokol seba, ale veľmi dôležité, čo je. Robila som to s mojou mamkou, s mojím bratom, keď sme boli deti. Robila som to s mojimi deťmi, robila som to s vnúčencami a vlastne ani jedno z nich si neuvedomuje, ako vkladáte myšlienku na seba, do ich duši. A tak by som ako odkázala, že prosím vás, venujte sa svojim deťom, zdobte medovníčky, perníčky, pretože to je čosi úžasné a také lásky plné. Zo Svidníka Rozália Füzeriová.